na kamere nepribližuje? Má, aspoň Ale nie, ide. Ide. Vidíš, to je zatmavené plus. Som rád, že budú tej plechy hrkotať zo zdrovačka. Ale nie, vraj čo si. Aj bajde, nepočuť, nevie, trr. Treba na nity dať a medzi trúbku a plech treba dať také gumené one. Ako? On ten vrch by sa dal na nity, len na tom predku máš, vieš, one brzdy po tým. On to kvôli tomu nechce. Ja nie dodvrtáš. Hej, ale... Zatím si ono trošku, bude ti svetlejšie, lebo keď veľa svetla, tak si zase má ujaté na kopec potom. Pravdu máš.